Zápas Barcelona Atletico Madrid. No, tak Barcelona zase vyhrala, že 3-1. A ja som si hovoril, že no ako dobre, že keď vyhrali 3-1, tak vyhrali 3-1. Ale Bayern dal, že 0-1, že Atletico hneď sa prebudil a hneď prask, 19 minúta gól, ale o 7 minút stihol zareagovať Rapinha a aj vie to hráč, ktorému sa dá veriť aj. Že je to mladý hráč, ktorý prišiel z Lícu tam a je mladý ešte, takže určite ešte si musí užiť tento futbal. Leva, to čo spravil, ten nevedel prekopnúť, ten prekopol penaltu, ja keby neviem čo, on to prekopol, nie aby to kopol do brany, ale on to kopol nekam do výšky, ja keby tá brana mala, povedal by som, že 10-20 metrov by som povedal, že by mala. Prišiel druhý polčas a Barcelona ožila. Olmo dal gól a hneď ho dali dole. Akože vždycky sa robievalo to, že keď hráč strelí viac ako 5 gólov alebo hrá dobrý zápas, tak potom aj vystrelil a dajú prednosť aj tým iným. To je normálne. Prišiel 90. Ako nastavená minúta 96. už nastavená počase a Torres je dobrý, že vie kombinovať a vie strieľať tam tie góly, že vie ich strieľať. Poďme pozrieť zostavy. Ako vysvetlí mi niekto, čo robil ten Oblak a čo robil Hansko? Však pozri, jedine ten pod tým, že Alvarez nevedel streliť, to je ako normálne, nemusí každý zápas streliť, ale Alvarez proste tam akože Bayern na to musí robiť za ale akože nie, však Alvarez je snaživý, potom tam aj Bayern mu aspoň si Bayern skúsil streliť. Kordoso je určite zranený, aj sa zranil vidím, lebo striedal už v prvom polčase striedal Koke, ale obrana úplne spala. Úplne prispatá bola tá obrana. Jedine som tam videl, že Molina asistencia, ale obrana tam vyzerala jak zaspatá. Ale snažili sa i to netrafiť, aby nepustili k Barcu gólu. A poďme teraz vyhodnotiť ešte aj túto. Myslím si, že útok tak bol dobrý, ale Lewandowski už proste je starší, patrí medzi tých starších hráčov, ale Lewandowski už bude musieť sa viac snažiť. A poďme na tabulku. Je to takto, Barcelona odbieha od Real Madrid. Ďalšie takéto, aké by si chcel, like, follow a potom ma zatiaľ čus.